Hĺbková masáž nohami, biely medveď. Hĺbková masáž nohami je dedičstvom prastarých tradícií, ktorú vykonávali slovanskí liečitelia. Podobnú masáž používal Rasputin na liečenie cárskej rodiny a bola súčasťou profilaktických a ozdravných praktík východoeurópskych národov v dobách, kedy ľudia boli bližšie k prírode ako dnes. Masáž nohami biely medveď bola zachovaná a odozdaná vďaka profesoru Lenskému, ktorý ju detailne rozpracoval a oživil pre našu generáciu. Masáž nohami je silným nástrojom korigovania a vyrovnávania človeka. Táto hĺbková masáž so staroslovanskými koreňmi dokáže odstraňovať nadmerné napätie. Uvoľňuje nielen napätie pohybového aparátu, ale aj obranné reakcie človeka. Obranná reakcia vytvára napätie psychoemocionálne, ktoré sa prenáša na fyziológiu. Toto napätie sa ukladá do pohybového aparátu, do svalov, šliach, fascií, aj membrány okolo vnútorných orgánov. Takto vzniká nadmerný tónus, ktorý už človek nedokáže uvoľniť ani cvičením alebo relaxáciou. Tento tvrdý obal, ktorý sa postupne prenáša hĺbšie do organizmu, dokáže účinne eliminovať a vyrovnávať hĺbková masáž nohami. Po uvoľnení napätia sériou masáží sa masáž stáva prevenciou, profilaktikou vedľajších účinkov nadmerného stresu a zvyšuje adaptabilitu človeka na zmenené vonkajšie podmienky. To znamená, znižuje hladinu stresu, nadmerného stresu. Z masáže človek odchádza s pocitom ľahkosti. Nie, ako často pri západných masážach odchádza s pocitom ťažoby a únavy. Tu, naopak, klient získa pocit psychickej aj telesnej ľahkosti. Masáž sa vykonáva v súlade s energetickými tokmi, meridianovými líniami. Masáž sa vykonáva stláčaním energetických zón, nie akupunktúrnych bodov. Na rozdiel od praktík ázijských, stláča sa súčasne množstvo aktívnych bodov, ktoré zaberá plocha chodidla. Pod tými zónami sa spája množstvo aktívnych bodov a sú zároveň reflexnými bodmi rôznych funkcií tela. Masáž je ľahko osvojiteľná. Úroveň masáže už na základnej je veľmi efektívna. Na tejto úrovni sa spájajú energetické toky do trojíc strach. Takýmto postupom dokážeme účinne eliminovať deformity človeka, odstaňovať deformácie človeka na rôznych úrovniach. V súčasných podmienkach nadmerného napätia človeka, nadmerného sústreďovania, dosahovania cieľov, veľmi intenzívne dochádza k procesom zužovania a sťahovania tkaní v človeka, jeho orgánov. Takto vznikajú vedľajšie efekty. U mužov sa napína hlavne dolná časť chrbta a oblasť obličiek, u žien horná časť oblasti lopatiek a šie. Vďaka tomu vznikajú rôzne vedľajšie účinky, frigidita, lumbago, zápaly sedacích nervov, skrivenie chrbta, zvyšovanie krvného tlaku, dysfunkcie obličiek. Hĺbkovou masážou uvoľňujeme aj dolnú a hornú časť tela, obnovujeme narušenie krvného obehu a zlepšujeme funkcie, ktoré boli potlačené. Vďaka masáži sa tieto funkcie začínajú same normalizovať. Masáže nohami osviežujú, omladžujú a zotavujú človeka. Nie len pomáhajú odstraňovať bolesti. Masáž je určená pre každého. Nie len pre seniorov. Vykonáva sa aj deťom, aj dospelým, aj seniorom.
Masáž má benefity na viacerých úrovniach organizmu. Oslobodzuje človeka od procesu sťahovania, skracovania a zužovania. Takto zlepšuje nielen somatický, ale aj psychický stav človeka. Masáž sa vykonáva bez potreby masážnych emulzií a olejov. Môže sa vykonávať cez oblečenie, vykonáva sa na podložke v ľahu. Masér šetrí svoje zápestie, svoje plecia, chrbát. Môže využívať váhu svojho tela. Masér sa drží opory, stoličky, palice, lana. Základná masáž sa dá osvojiť počas dvojdňového kurzu, v súčasnosti aj diaľkového štúdia, online štúdia. Pokročilá forma meridianovej masáže sa dá osvojiť počas 5 dní.